Celý týždeň ti robila spoločnosť nová Honda Forza 750. Tak povedz, aký si mal dojem z tejto motorky? Dojem bol dobrý, ona síce vyzerá na pohľad ako skúter, ale je to skôr cestovná motorka, že je predurčená na jazdy aj mimo mesta a po celej krajine. Už pôjdete po diaľnici alebo po okreskách, lepšie po okreskách ako po diaľnici. A cítia sa aj šofér aj spolujazdec úplne pohodlne na nej. Šofér sa cíti pohodlne s tým, že sa na nej dobre sedí, vystretto, nemusí sa nejako krčiť. Skôr je určená na tie okresné cesty kvôli štítu, ktorý síce niečo nás chráni pred nápormi vetra, ale predsa len je trošku užší, takže je cítiť nápor vetra pri vyšších rýchlostiach na ruky. Na šoféra tu svieti celkom prehľadný displej, kde sú všetky potrebné informácie k jazde. Taký modernejší mi príde aj tu na podstate otváranie nádrže. Áno, otváranie nádrže tu máme. Zadného veka. Máme tu otváranie kufra pod sedadlom. Až aj tieto ovládacie prvky, tým, že ich tu nie je tak veľa, tak sú celkom intuitívne sa dajú ovládať. Ukážeš nám kufor? Jasné. Máme tu tento veľký kufor, ktorý je pod sedadlom, ktorý je priamo súčasťou doplnkovej výbavy od Hondy, čiže sa otvára elektronicky. Kľudne sa do neho zmestí ešte jedna príľba a plus, alebo nejaká väčšia batožina, s tým nie je problém. A ďalej tu ešte máme odkladací priestor pod zadným sedadlom. Pod sedadlom, ktoré sa tiež odomkne elektronicky a prípadne aj tam sa zmestí príľba, alebo je dosť veľký. Čiže ozaj veľký úložný priestor. Čo gumy? Gumy sú na tomto cestovné, ktoré vyskúšali či už za suchá, v teple, alebo aj za dažďa. A nebol s nimi žiadny problém, vôbec nestracali vôbec adhéziu, čo dobre držali aj za toho, za hustého dažďa, za búrky, a nebol s nimi žiadny problém.